Poďte sa spolu so mnou pozrieť na jedno auto. Na auto, ktoré nemalo ľahký osud. Na nešťastie, krupobytie, nehoda, ale aj nepekné zaobchádzanie z neho robilo nie dobre vyzerajúci kus. Avšak, našťastie pre mňa, má kvôli tomuto všetkému dostatočne nízku hodnotu, aby som si ho mohol kúpiť a pokúsil sa ho opraviť. Tak sa na to poďme pozrieť, no ešte predtým najdôležitejšia časť dňa. A to sú predsa raňajky. To je on. Super tretej generácie s dvojlitrovým naftovým motorom a výkonom 150 koní. A na čo sa vlastne môžete tešiť? Auto sa pokúsim opraviť, pokúsim sa mu navrátiť zašlý lesk a pokúsim sa ho predať a neprerobiť na tom majland peňazí. Celý proces budem samozrejme natáčať a zdieľať ho na svojom kanáli. Takže sa vidíme pri ďalšom videu.